Poďme teraz, že už tá žena má bábätko a taká veľká radosť je, keď príde prvý zúbok. Každý na to sa teší a už pozerajú, už to ide zúbok, už nejde zúbok. Kedy taký prvý zub sa prediera na svet? V ktorom veku je to normálne a kedy je to už neskoro? Dá sa to vôbec takto povedať? Je to veľmi individuálne, ale zhruba tie mliečne zúbky začínajú raz v nejakom 4. 6. mesiaci. Najprv dolné, predné, potom dolné, horné a postupne ostatné. Ale ako som povedal, je to veľmi individuálne. Netreba sa báť, keď to vyrastie neskôr a treba začať s hygienou hneď od prvého zubka. Ideálne ešte s vlhkou gázou začať pri ďasienkach, keď ešte zubky nie sú, aby ten návyk trošku vznikol u detí, že už sa tá hygiena vlastne robí. Aha, čiže mamička s tou gázou na prste, hej, nejakým na prste spôsobom. s gázou začína čistiť presne to som ešte ďasienka ani nepočula. a začíname čistiť od prvého zubka. Čiže máme kefku, na ktorej máme jednu štetinku a čistíme jeden zub. Presne tak. Ideálne je aj tie jednozväzkové kefky zo začiatku. Hej, lebo to je maličké To je vlastne. maličké a treba to vyčistiť poriadne. To je vlastne taká ale čistí sa vlastne, predpokladám, bez pasty, len s čistou vodičkou, či čím? Čistou vodou proste nejaký trošku to, ako prečistíme to ako napríklad po mliečku, alebo proste ako často takému babetku, keď to je malinké? Často tak aspoň 2-krát denne. Ráno, večer, určite. Ráno, večer. Dobre. Vyrastú nejaké zúbky. Je aj rozdiel napríklad v pohlaviach, že komu rastú skôr, komu neskôr? Nie, je to veľmi individuálne. A také, že možno naraz prvý zub aj okolo roka až? Či to už je dosť neskoro? Ja si myslím, že určite sa zubári stretli možno aj s tým, ale štandard je nejaký... Do 6 mesiacov. Tak. A opačne, som počula, že sa už mohli deti narodiť aj so zubom? S tým ste sa stretli? S tým som sa ja nestretol. Že so zubom sa ešte nenarodili. Dobre, teraz si predstavme teda, že dieťatko už má zubky a už nejakým spôsobom vie držať tú kefku, už ho učíme, že ako má čistiť tie zubky a teraz tie zubky čistiť nechce. Alebo je tam boj. Ako by ste odporúčali alebo poradili mamičkám, ako na tie deti ísť? Jednoznačne by som odporučil edukačne. To znamená vysvetliť. Sú rôzne rozprávky, sú rôzne knižky veľmi pekné, kde sa dá deťom vysvetliť, že prečo čistíme, čo sa stane, ak nebudeme čistiť. Sú aj radikálne metódy, kde deťom ukážeme zdravý zub a potom pokazený zub a doslova ich nastrašíme, že čo sa stane, ak si čistiť zuby nebudú, ale stále je lepšie im vysvetliť formou rozprávok o zubožrútoch. Sú to veľmi pekné rozprávky, kde tie deti to vnímajú a chcú. Nestretol som sa, že by veľmi nechceli čistiť, ale je dôležité, že by rodičia dočisťovali pravidelne deťom zuby. Aha, a do ktorého veku je to potrebné? Až do 12 rokov. Ja už som za limitom, ale ja som to nikdy nerobila. Prečo je potrebné dočisťovať tie zúbky? Lebo tá zručnosť detí nie je tak na takej úrovni, že by si vyčistili dobre a tým pádom miesta, ktoré si nevyčistia, tam je potom zvýšené miesto alebo zvýšené riziko vzniku zubného kazu. Čiže je lepšie, ak rodič dočistí. Až kým nemá vlastne tú istotu, že vidí na svojich deťoch, že fakt vedia perfektne si tie zubky vyčistiť. A ako je to možné, že niektoré deti, ktoré si málo čistia zuby alebo nečistia a majú dobré tie zuby a niekto si aj čistí a nemá dobré. Je tam vplyv nejakých ďalších faktorov, ktoré ovplyvňujú to zdravie tých zúbkov? Ja si myslím, že strava a to sladké, to asi najviac ovplyvňuje ten zubný kaz. Čiže ak sa vyhneme sladkým vodám a sladkostiam, tak je veľká šanca, že aj pri slabšej hygiene budú tie zubky dobré. Ako odporúčate čistiť zuby, čo sa týka detí? Čiže ako často a či hneď po jedle, alebo ako to funguje u týchto detí? Či je to normálne takisto ako teda u dospelých? Odporúča sa 2-krát denne. Aj u detí, aj u dospelých. Že vraj je to postačujúce. A pred jedlom či po? Napríklad to sa stretávame často, že pred raňajkami alebo po raňajkách? Myslím si, že ráno, keď vstaneme pred raňajkami, ale večer ideálne po jedle. Aha, pred spaním. Jasné, aby sme už tie zubky mali čisté a už nenapili sa koli alebo nejak ale tak, nie? Keď už mám povedať, že keď niekto konzumuje to sladké častejšie alebo si dá sladké, tak nie je zlé, ak si aj po tom sladkom po 20 minútach vyčistí zubky. Čo napríklad sú v škole deti, dajú si sladké a nemajú k dispozícii kefku, môžu žuvačku? Môžu. Pomáha to podľa vás? Ak to majú dovolené, môžu. Asi veľmi nie, ale že trošku tým pomôžeme? Bez cukru určite pomôže. Bez cukru žuvačka pomôže. Čo urobí tá žuvačka v ústnej Čo urobí žuvačka? Žuvačka zvýši produkciu slín a tým pádom po sladkom znížené pH, čiže kyslé prostredie v ústach, sa znovu zneutralizuje a tým pádom sa
respektíve ten zubný kas sa netvorí. Mhm. Čo prvá návšteva zubára u takých detí? Podľa vás, kedy by mala prebehnúť a aby sa teda to nestalo pre deti strašiakom? No a čo v prípade, že teda zúbok už bolí a je mliečny? V našej skúsenosti odporúčame rodičom čím skôr brať deti k zubárovi. Zubárovi. To znamená vek? To znamená, je to veľmi individuálne. Stačí, nech deti sa po tej ambulancii motajú, hrajú, nech vidia hlavne rodiča, ktorý sedí na kresle. Aha, že so sebou mám zobrať dieťa, Určite, aby videli, že ten rodič sedí na kresle, nič sa nedeje, je kľudný a je to veľký psychologický moment pre ňoho, že vidí svoju mamku na kresle a mamka sedí v kľude, smeje sa, tým pádom načapuje jej vodičku, obíde, pýta sa, či boli, neboli. Je dôležité to absolvovať a postupne to dieťa brať čím častejšie. Ako náhle si zvykne na prostredie, na zubára, potom veľmi jednoducho sa s ním spolupracuje. Ako náhle rodič to zanedbá a príde, už keď bolí, veľmi ťažko sa spolupracuje s takým dieťaťom. A ako s ním spolupracujete, keď už bolí ten zub? Keď už bolí ten zub, možno trvá aj pár návštev, kým vôbec sme schopní ošetriť takého pacienta. Aby to Určite dopadlo dobre. Aby sa nebálo. Aké by ste mali také najmenšie deti, s ktorými ste vlastne už sa stretli s tým, že majú kázy? Koľkoročné to môžu byť také deti, ktoré už môžu mať fakt, že zubok na vytrhnutie, alebo či ho vlastne ošetrujete? Majú už aj 3-4-ročné, majú určite. Fakt? No. A veľmi ťažko sa s nimi spolupracuje, lebo tie deti nechcú držať otvorené ústa, boja sa, plačú, mykajú sa, čiže veľmi ťažká spolupráca je u takých pacientov. Áno. A musíte trhať ten zubok, alebo dá sa nejakým spôsobom ešte vyvrtať a nejakým spôsobom zablokovať? Určite a je lepšie nechať mliečne zuby až do doby, kedy vlastne ich majú nahradiť trvale. Áno, to je zhruba? Oni totiž držia miesto pre svojho nasledovníka. Ako náhle by sa vytiahli, nastane posun zubov a tým pádom sa môže sťažiť prerezávanie trvalého zuba. Čiže je lepšie za každú cenu ten mliečny zub zachrániť. A mamičky sa dosť na fórach pýtali presne to, že napríklad u niekoho tie trvalé zuby ešte ani nezačali a chlapček, dievčatko majú 9-10 rokov, či to už je tiež neskoro, alebo či to je tiež individuálne, kedy sa začnú vlastne prvé zuby vypadávať a vlastne tie trvácne. Je to veľmi individuálne, ale začína to niekedy okolo 6. roku života, kedy začnú rast trvalé zubky a väčšinou začnú rast trvalé stoličky za mliečnými zubami a tie si rodičia skoro vôbec nevšimnú. A preto sa aj najrýchlejšie možno pokazia. A čo odporúčate vy, aby sa tie zubky nekazili? No jednoznačne zalakovať. Čiže pečatenie zubkov je vlastne nanesenie ochranného laku na fisúry, by som povedal. To znamená na povrch toho zubka? Na povrch toho zubka, aby sa predišlo vlastne tam, kde ten povlak sa najčastejšie zachytáva. A ako dlho vydrží také... Totižto, keď sa zub prereže, je najviac náchylný na pokazenie. Lebo ešte nemá takú pevnosť ako dospelý zub. Čiže možno rok, 2 úplne stačí po prerezaní, že je zalakovaný a keď ten lak potom vypadne, už to nie je také nebezpečné pre ten taký zub. náchylný nie je. Už nie je taký Čiže náchylný. nevadí, keď aj napríklad 8-ročný, 9-ročný chlapček ešte napríklad nemá všetkým a celý mliečný chrúb, nevadí to? Nevadí a v našej skúsenosti, čím neskôr sa prerežú trvalé, tým neskôr sa môžu pokaziť. Čiže je to len lepšie. A hlavne ten chlapček má už lepšiu zručnosť v takomto veku na čistenie. Na čistenie. Aké odporúčate vy kefky? Dnes je trh naozaj preplnený všelijakými aj elektronickými kefkami, sonickými, proste všelijakými tvrdostiami kefiek a tak ďalej. Aké sú tie najvhodnejšie pre deti, aj čo sa týka pást podľa vás? Čo sa týka kefiek, my odporúčame mäkké kefky. Tvrdými kefkami pri veľmi razantnom čistení si vedia poraniť ďasna, postupne zničiť zubnú sklovinu. Čiže ja si myslím, že správnou technikou čistenia s mäkkými kefkami vedia pekne vyčistiť. Zubky, je veľa už aj sonických kefiek na trhu. Určite nie som zástanca ani za, ani proti. Nech si to každý na sebe vyskúša. Myslím si, že keď už aj sonické, tak striedať. Že striedať čistenie s normálnou kefkou aj so sonickou. Čo sa týka zubných pást. Vôd a tak ďalej pre deti, niečo? A vôd, možno čo sa týka pást u malých detí by som možno nešiel hneď do floridových pást alebo s menším obsahom floru, lebo môžu prehltať vo veľkom množstve. Áno. Postupne, keď tie deti už vedia si vyplachovať a tak ďalej, už môžu aj floridové pasty a my odporúčame jednoznačne striedať. Aby to nebola len jedna značka. Každá má trošku iné zloženie, čiže
nech si každý nájde tú svoju. Pasta je vždy len taký doplnok. Kefka je najdôležitejšia. Pasta je dobrá na chuť, možno prinesie trošku flóru na tie zubky, ale všeobecne tá kefka a to čistenie je najdôležitejšie. Kedy s deťmi na preventívku, alebo ako často? Myslím, že 2-krát do roka by bolo dobré. Dospelý raz do roka. A ako som povedal, čím skôr, tým lepšie. A nemusí to byť klasická preventívka u tých malých detí, vyslovene len, aby sa zoznámili s prostredím, aby získali dôveru v toho lekára. No vy už to máte dnes jednoduchšie, pretože napríklad vaša klinika vyzerá ako obývačka, keď tam vojdeme, čiže a to je to také príjemné prostredie, viete, niekedy bolo všetko biele, nie lekárske plášte. Vy už chodíte v takých veselých tričkách, takže my sme sa snažili, aby to iné. Áno, snažili sme sa, aby to nevyzeralo fakt ako u zubára, ale trošku ani tam to tak príjemnejšie. nevonia. Niekedy zubárske kliniky tak voňali. Teraz to fakt jak do obývačky, keď prídeme ešte aj obrazovka, zeleň všade a tak ďalej. Ja si myslím, že dneska už je veľa možností zariadiť si tie ambulancie podľa svojho vkusu, čiže aj si myslím, že tie moderné ambulancie a kliniky už idú týmto smerom, že by to vyzeralo príjemné, aby to prostredie bolo príjemné, nestresujúce pre toho pacienta. A pre deti zvlášť. A pre deti určite. A ten kamarátsky prístup. Vlastne hovorili ste, že mäkké kefky. A čo potom s tými napríklad médium, čiže s takými strednými a tvrdými? Tie sa vlastne vôbec nemajú používať, alebo majú sa niekedy používať? Ja som sa stretol s názormi pacientov, že keď používali niektorí mäkké kefky, že necítili, že by si dobre vyčistili. Takže menili za stredné, niektoré za tvrdé. Je to veľmi individuálne, komu čo pasuje. Ale ja si myslím, že aj mäkkými kefkami vedia dobre vyčistiť a hlavne šetriť jasna. Preto je dobré možno navštíviť dentálnu hygieničku, ktorá poinštruuje pacienta, ako čistiť, aké by som povedal pomôcky zubnej hygieny použiť, aby tá hygiena bola čo najlepšia. Áno, pretože tá hygiena je základ asi dobrých zubov aj do budúcna.